Čuste ľudia, zdravím vás, Drovíček pri novom videu a som tu s Joeym. Ahoj, ahoj, ahoj. Takže pripravil som si na Joeyho zo pár otázok, na O ktorých ktorých, neviem. na ktorých mi zodpovie, možno, neviem. No takže Joey, čo ťa priviedlo k natáčaniu? K natáčaniu videí, no povedal by som, aj tým pozdravom som chcel naznačiť, že to bol asi Minecraft. Pretože začal som točiť Minecraft s kamarátmi, ďalšími, to bol Repy a Bobo. A bolo to tak, že sme všetci sledovali Minecraft a sme si hovorili, ty vole, 36-ročný chlap, alebo koľko to má, tak sme mu typovali. Keď on má toľko odberateľov, tak to nemôže byť také ťažké, tak asi tak. No, Sme to skúsili a takže s akým programom natáčaš? ja natáčam Frapsu. Aj video, aj zvuk. Dobre, budú, ako to povedať, budú let's play aj na iné hry, než na Call of Duty, CS1, 6, CSO a Minecraft? No, určite by som chcel natáčať aj iné hry, ale vzhľadom k tomu, že ja chcem natáčať hry, ktoré si kúpim a nie posťahujem z internetu a tak musím najprv tie hry kúpiť, no. A zatiaľ na to nemám peniaze a neviem ani aké hry by som mal natáčať, takže zatiaľ Call of Duty a nejaké tie free hry Dobre. potom. A v budúcnosti by si, ako sa to povie, urobil aj vlog niekedy? Vlog, tak pri 1000 odberateľov možno. Aha. A to by všetci utekli, takže pri 2. No. Budú ešte nejaké let's play na CS1.6? Na CS1.6, no ako som hovoril, najprv ho musím kúpiť, lebo ešte ho nemám. A uvidí sa, no Repy to viem, že má kúpené, takže možno vám to natočí on. Takže tak. Dobre. A ty sa s Repym nejak dlho poznáš, alebo spoznal si sa s ním kedy, akože proste? No tak on je môj spolužiak vlastne od prvej triedy na základnej škole a teraz skončím 9. ročník, takže 9 rokov. Aha, dobre. Takže na dnes sme všetky otázky vyčerpali a zdraví vás Drovíček s Joeym. Čujkom! Čaute.